dámy a páni, a ja vás vítam pri ďalšom let's play. A dnes je to tiež nový let's play v tomto svete. A nedaleko kasína som objavil toto. Proste nejaká podmorská vecička. Nejaký chrám. A my sa dnes pôjdeme na to pozrieť. Prvé, čo začneme, je toto. Toto som nečakal, ja som to vôbec neskúmal ešte. Ale niečo tu... Oh, čestá, kamo! OK. Není potom aj na druhej strane česta? Nie, asi. Nie, to je... No to bol tento blok, áno. Nie, nevadí. Toto je tak. Tuto dole by som sa pozeral. Či tu niečo není. Ale nemyslím si, ale je. Tak. Dúfam, že vydržím. Ale nič moc, ako keď sa tak pozrieme na to. Vyplavem hore, aby som si to nabil. OK, a tuto ešte by niečo mohlo byť potom. Či? Nie. Nevadí. OK, tak toto je to všetko, čo som vám chcel ukázať. Vyplaveme hore a pozrieme sa na mapu. Ja si myslím, že tá mapa bude veľmi dobrá a keď ste na tomto kanáli noví, tak môžete dať odber. Nemusíte. Ale môžete, aby som bol veľmi rád. A poklad je tam. Potom týmto smerom. OK, takže ja tam zaplavem. Tuto mapu by som si mohla aj nechať. Idem správne? Idem. Len jeden veľký problém. Nemám lopatu. Tak. Nemám tu vážne lopatu? Nemám. Nevadí. Tuto niekde by to malo byť. Je to tuto. By som potreboval lopatu. Tak pôjdeme si nejakú vyťažiť. To nevadí. Vôbec to nevadí. Ten poklad, to by som vám ešte ukázal. Ten poklad, tak. A ešte myslím, že ešte raz budem potrebovať. No. Urobíme diamantovú lopatu. Neviem, správme. Lebo mám veľa diamantov so sebou. A preto, lebo som hral v kasíne. A povyhrala som veľa. Mapa. OK, tuto by to niekde malo byť. Zatiaľ ju nikde nevidíme. Nie je to fake. Ako chápete, dá nám tuto tá mapka, ale nič? Nie, proste nie. Nie je to tu niekde úplne dole až? Čo ja viem, ja mám tu účinnosť. To vážne je zaujímavé, že tu nie je nič. Haló? What? Ľudia, nakoniec som prišiel, že to môže byť aj vo vode a kopal som, našiel som to. Srdce mora, tu máme tieto... Proste super. Disky si zoberieme. Zoberiem si... Tú mapu už nepotrebujem, asi nie. Ešte tu je jeden disk. Tak. Už mi dochádza, výborne. Tak, máme to, výborne.
Ďalšiu vec, ktorú vám chcem ukázať, je dropper. Áno, dorobil som to. Uhú! Proste je to úplne taký redstone, tuto takto nerobil som to, to je moje vlastné, vyrobil som to. Ešte mám nejaké lístky, tu je jeden, 5 lístkov, jeden dia. Proste prídete tu, tak hodíte sem to, redstone to zaznamená, pustíte a musíte sa trafiť do vody a ja som tam už skoro bol. A toto proste je takýto redstone, tu je. Tuto mám taký urobenú takú vecičku, aby som sa mohol dostať sem, keby niečo potreboval opraviť. Tu je šípka. Proste takto prídete. Tuto ešte musíte preskákať parkour. No, našťastie som sa zachránil, ale to by mi dlho trvalo, tak som to strihol, tam príďte dole, preskačíte parkour a potom to dropne. No ľudia, toto vám som chcel ukázať, dúfam, že sa vám video páčilo, potom som ešte robil túto vecičku a tam nie je nič. A my sa vidíme na budúce. Čaute.